natočíme video z Murder Mystery s mojím bratrancom. Povedz čau. Čau. Dobre, poďme vybrať mapu. Nestihli sme, to nevadí. Hej. Dobre. A začneme. No. Prosím, nech som Murder. Ja som Inocent. Ja som Inocent. Budeme týmovať? Ja som murderer. Budeme týmovať? OK, kde si? Vidím ťa. Dobre, zabiť tú holku. Dobre. Dobre, takže ideme. Hop, hop. A tady je nejaká holka. Dobre. Dobre. Počkaj, počkaj, tá holka, šerif. Ja vidím šerifku pod za mnou. Počkaj. Toto je šerif. Zabil. Ten. Tá baba. Dobre, ide ju zabiť. Musíš to dať. Zabijú. Dobre. Rýchlo. Som zabijú. Dobre, budeme tým. Hej! Ja ťa zabijem v druhom kole. Hej, ale ja neurobil na... Čo? Je to som neurobil na schvál, sorry. Iste. Potom Filip? hráme aj Grow a Garden? Počkaj, my točíme video? Jo, Čo? áno. Dobre, a kedy ho dotočíme? Nevím, tak tam bude, že 10 minút za 8 minút. Spektatuješ ma? Počkaj, idem ťa áno, vidím. Vyhral som. Dobre, a teraz ideme Grow a Garden, alebo ešte Murder Mystery? Ty ukážeš mi to video? Jaké? Však ty si točil, ne? Však ešte točíme. Tak to už stopni. Takže, a toto je všetko, dajte like a odber.